Ako povedala Eva Holubová vo filme Pelíšky, rozmohol sa nám tady takový nešvar. Ľudia sa radi rozprávajú o zelenej skládke, pridávajú ďalšie a ďalšie tvrdenia ako zaručenú informáciu. Tak teda, dovoľte nám odpovedať na otázky, ktoré vás trápia. Prečo je skládka zatvorená? Skládka zeleného odpadu je zatvorená preto, lebo aktuálne prebieha konanie na získanie povolenia na prevádzku zberného dvora. Toto povolenie žiada obec Rastislavice v zastúpení pani starostkou. Podklady rieši obecný úrad s pomocou pani Hankovej z okresného úradu životného prostredia, ktorá má na starosti obec Rastislavice. Počas prebiehajúceho konania musí skládka zostať vyprataná. Kedy bude zase otvorená? Skládka sa bude môcť otvoriť až po ukončení konania. Výsledok konania sa dozvieme po osobnej kontrole z okresného úradu životného prostredia, ktorá sa bude konať 23. októbra. Akú pokutu dostala obec vďaka udavačkám? Obec Rastislavice nedostala žiadnu pokutu. Dnes bola poslankyňa Jana Králiková osobne na okresnom úrade, kde jej pani Hanková potvrdila, že žiadna pokuta nebola uvalená. A čo sa týka udavačiek, tak tie jasne uviedli už pri prvej komunikácie s pánom Kostolánim, že nežiadajú pokutu pre obec, ale aby bola skládka uprataná a používaná na určený účel. No a čo sme tým podnetom na úrad chceli docieliť? Náš cieľ bol splnený. Chceli sme, aby obec netvorila obrovskú čiernu skládku, kde nenosili odpad len naši občania, ale aj občania z iných obcí. V konečnom dôsledku si náklady na odvoz a likvidáciu zaplatíme my, občania Rastislavic. Takže budeme veriť, že sa takáto situácia nebude opakovať. Budeme držať palce, aby sa pani starostke podarili vybaviť potrebné povolenia na prevádzku zberného dvora. My budeme aj naďalej ostrým okom sledovať dodržiavanie zákona.